Asi v ruksaku, ale už malinko strašne. Tak si cucni. Vykopávajú prednou nohou. Jak by som sa ňou hrala, týka som sa z toho chudek tak teší, on je taký naivný koník, taký žrevetko. On si tak myslí, že ty sú kamoši. Jak pekne dával hlavu teraz, že? To je mi na tý trhumba. Ty si veľká frárka, keď si dáš to robiť do zadok, že? Prvo bije, že teraz sa tam skrývaš. Dáš im ešte túto seno, nech majú dve kopy, nech nechodia k jednej. No, im povedať, tak nebudú teraz nebudú chúriť po sebe, že budú sa oni sa neriešiť, že čo? Devka, ona by sa tak asi umestila toto. Pozri. Aha. Keby ju chce kopať, tak kope zadnými, ale ona kope prednými. Cundra jedna. Na kolárky by si dal pičatinku, tuším, aký tak chodia tu. Leminku, podľa spolu. Lemina musí byť sputaný. Jaj? Pekinu tiež dostane. Pekina si najprv chvíľu vytrkala roky, si myslel, že bude šéf ona. To sa mi na Ameriku dá návo, že ne. Aj teraz to tak bude. No nemyslím. Tak to vtedy nevyzerala. Vtedy sa vôbec tady do nich chcela dobiť von. Protože to bola sama doma, dokiaľ si tak konečne iba on je veľký frajer, ale teraz by on postaral reagovať, no. To som ešte ani nevidela, hovorím, som úplne prekvapená z toho. Ja som myslela, že sa budú strašne byť, ty kokos, že Flemina bude vyrývať a ne, že bude posrať tu z zadu. No, včera som ráno, ja idem, tak teraz sa pôjde kopať sem najlepšie. Nedočiahnem. Iba aj do tvrdelky. Ale je to na 3? Flemina asi žrať nebude, tá bude s kolorom, si myslím, tak stačia dve asi.